Toto je Ráno na Európe 2. Už máme 8.40, vy ste s nami aj dnes ráno na Európe 2 a nie len vy, ale aj Zuzka Vačková, Biba Ondrejková. Ešte raz dobré ráno vám želáme. Dobré ráno. Dobré ráno. Hrozne príjemnú spoločnosť dnes ráno máme. Úžasno, ďakujeme, že ste prišli. No a o to šťastnejší sme, že môžeme rozprávať o naozaj krásnej téme, pretože na dnes, na popoludne ste pre nás niečo pripravili. Necháme to asi na vás, lebo asi najlepšie viete, o čom rozprávate. Čiže veľmi srdečne pozývame všetkých tých, ktorým sa nelení a prídu do obce Borová, ktorá je kúsok od Trnavy. O 3:30 popoludní tam sa bude diať jedna celkom výnimočná akcia. Je to deň otvorených dverí 8. svetadielu. 8. svetadiel je zázemie, inak stojí hneď vedľa krčmy, to je spoznávacie znamenie. Zázemie pre deti a mladých dospelých, ktorí sú postihnutí autizmom. Je to medzi krčmou a kostolom? Kostol som ešte nenašla, ale pohľadám ho na budúce. Zlá lokácia.